Učitelia sa často pýtajú, či sa má slovné hodnotenie poskytovať ústne alebo písomne. Legislatíva je v tomto smere stručná, ale jasná. Hovorí, že priebežné hodnotenie slovné sa môže poskytovať ústne aj písomne, ale súhrnné slovné hodnotenie na konci školského roka sa môže poskytovať iba písomne. Čiže nemôžeme žiakovi odovzdať vysvedčenie iba ústne. Samozrejme, v realite je to trochu zložitejšie. Určite by nebolo možné poskytovať priebežne všetkú spätnú väzbu žiakom písomne. Nebolo by to možné preto, že by to znamenalo, že ten učiteľ by iné nerobil, než by písal slovné hodnotenia, pretože keď má veľa žiakov a hodnotí ich často, čo by mal, tak by proste to fyzicky nezvládal. To znamená, že v podstate v praxi je nevyhnutné aspoň časť priebežného hodnotenia poskytovať ústne. A nie je s tým žiadny problém, proste som so žiakom v triede, žiak niečo predvedie, povie, napíše, urobí, dám mu okamžitú spätnú väzbu a tu mu samozrejme budem dávať ústne. Treba ale myslieť na dve veci. Jedna vec je, že niekedy o to hodnotenie majú záujem aj rodičia, ktorí nie sú v tej chvíli v tej triede, nepočujú, čo som tomu žiakovi povedal. A teda je dobré, keď z času na čas nejaké slovné hodnotenie teda dáme aj písomnou formou, aby si ho mohol prečítať rodič. Chcem ale upozorniť, že nemali by sme to preháňať. Priebežné hodnotenie je predovšetkým určené žiakovi. Keď si žiak pletie čitateľa a menovateľa, tak je dôležité, aby to učiteľ povedal tomu žiakovi, nemusí to odkazovať jeho rodičom. Čiže treba si rozumne nastaviť nejaký interval, povedzme raz za mesiac alebo približne tak. Môžu rodičia dostať nejaké písomné vyjadrenie toho učiteľa k výkonom ich dieťaťa, ale gro priebežného hodnotenia je určené žiakovi a teda sa môže dávať aj ústne. Treba ale dať na to pozor, že keby sme všetko hodnotenie dávali priebežne iba ústne, tak potom na konci školského roka, keď budeme chcieť nejakým spôsobom dospieť k tomu súhrnnému hodnoteniu toho žiaka, tak vlastne nám budú chýbať akékoľvek podklady, pretože my si nebudeme pamätať za celý pol rok, čo všetko sme tomu žiakovi kedy povedali. Teda tie ústne slovné hodnotenia sú trošku také efemérne, že oni zaznejú a zmiznú. Preto je dobré aspoň časť tých slovných hodnotení dávať aj písomne, a to buď formou nejakej poznámky v EduPage, alebo niečo napísať žiakovi do písomky alebo do domácej úlohy. Zase je tu ale ten problém, že keď to napíšeme napríklad žiakovi do domácej úlohy, tak síce sa k tomu dostanú tí rodičia, ale ten učiteľ na konci školského roka sa k tomu nedostane, pretože tá poznámka je niekde v zošite s domácimi úlohami, ktorý má ten žiak. To znamená, treba si premyslieť formu, ako to robiť, aby na konci školského roka ten učiteľ mal dostatok podkladov, aby vedel napísať to súhrnné slovné hodnotenie. Nie je to až taký problém na prvom stupni, kde tí učitelia sú s tými žiakmi, s malým počtom žiakov, ale v podstate stále. Takže verím, že učiteľ na prvom stupni vie napísať súhrnné slovné hodnotenie každého jedného žiaka, aj bez toho, aby k tomu mal nejakú sériu podkladov. Na druhom stupni už ale si myslím, že by to mohol byť pre učiteľov problém, najmä ak učia viac žiakov.